Tak dneska idem do školy, ale tentokrát idem do školy ako učiteľ, ľudia. Neuveríte tomu, ale ja mám ísť učiť proste deti. Je to strašne zvláštne, no ale mal by som ísť zazvoniť Chlebíkovi, nech ide do školy. Haló, Chlebík, si doma? Nazdar, kámo, čo chceš? No dneska je škola, Chlebík. Ideš do školy? Jasné, keby nebola škola, nejsem ani ja. OK, no jasné, ty gangster, tak poď, teda ideme do školy spolu. Ale tentokrát, Chlebík, ti poviem jednu vec, že si nesadnem do lavice, ale tentokrát dneska som učiteľ ja. Takže vyjdem von, ja ti zavriem dvere, no uvidíme teda, jak mi to pôjde dneska, keďže nás učiteľ ochorel, tak musím byť proste ja ten, čo bude učiť, lebo som najchytrejší z triedy. A tu už je Kamil, ahoj Kamil. Ahoj, Kapsík. No tak sadnite si do lavice, žiaci. Tak dneska začneme takou trošku zvážnejšou vecou. Tak to si tu zoberiem kvetináč. No položím ho sem. No a vy mi povedzte, Kamil, ty začni. Čo je toto za kvetinu? To je sapling jedovatý. Sapling jedovatý to teda určite není. A čo je toto, Kamil? To je tá fialka, nie? Vidíš, že bola fialová, alebo že ty si úplne hlúpy, ja sa nečudujem, že nejsi učiteľ. Dobre, Chlebík, tak teraz ty, čo je toto? To je moje ranné hovno. Ježíš, Chlebík, čo to do teba vošlo? A čo je toto, Chlebík? To sú moje ranné šťanky zás. No, Chlebík, ty si dneska nejaký gangster, moc sa mi to nelúbi. OK, takže toto by mala byť teda prírodoveda, ja teda neviem, čo by som mal vyučovať moc na prírodovede. Tak zoberiem si ešte tento. A napríklad tento bambus. Tak hodím to takto. A čo je toto? To je bambus, nie? To jedia pandy. No, nejsi až taký hlúpy, jak som si myslel. A čo si myslíš ty, Chlebík? To je môj pipík. Ježiši Maria, Chlebík, toto si neviem na dom a mňa to nezaujíma, že to je tvoj pipík. OK, tak ja to dám teda naspäť. Tu bol ten bambus. A tu bol taký káň, nezabúdaj, neviem čo to je. Takže, ja neviem, tak povedzte mi niečo o prírodovede, čo viete. Prosím, pán učiteľ Kapsík, môžem ísť na vecko? No, vieš čo, mňa učiteľa na vecko nepúšťajú, takže nepôjdeš nikam. No, dobre, tak mi povedzte, čo vieš o prírodovede, Chlebík. Viem, čo je fotosyntéza a to je asi všetko. No, tak mi povedz, čo je fotosyntéza, to ma teda zaujíma. No to je to, keď... To neviem. Ježiš Maria, Chlebík, ty si dneska fakt čudný. Och jaj, no nebudem to riešiť. Dobre, tak čo vy na to, keby sme si už teraz spravili takú voľnejšiu hodinu a potom pôjdeme na hlavnú úlohu a to je pečenie koláča. Čo som si pripravil, som rozmýšľal nad tým fakt dlho, tak ste pripravili na pečenie koláča? Áno. No dobre, tak poďte za mnou teda. Poďte za mnou, ideme pri koláče. Tak, už sa tu blížime. No a pozrite sa, ono je to rozdelené farebne. Tak si každý vyberte svoju farbu, na ktorú chcete ísť. Ja chcem zelenú. OK, Chlebík, tak ty zober zelenú. No a kam čo je kde? Na fialovej. No dobre. Tak teraz začnite piec ten váš, jak sa tomu volá, koláč, alebo no koláč. A máte veci všetky tuto v týchto šuflíkoch. Ak kto bude mať lepší koláč, tak proste vyhráva, OK? Môžete začať teda, no a ja vás tu budem takto sledovať. Uvidím, jak vám to pôjde. No a vlastne ešte som vás zabudol povedať jednu vec. A to je to, že keď dokončíte, pretože to je sliepka, to je jedno. Keď dokončíte váš výtvor, tak to musíte položiť sem. No a keďže dneska maty chýba, tak to zničím a potom to zničím, to bude trvať dlho. No mňa zaujíma hlavne, čo postaví Chlebík, bože, ty ani nedovidíš na to umývadlo snáď. No on už tu niečo kuchtí. To by ma zaujímalo, jak to vypadá. No som zvedavý, čo si o tom myslíš, jak to bude vypadať, Chlebík? Ty sa do mňa nestaraj, ja si robím svoju robotu. Jasné. Pán Bože, ja sa ho začínam aj trošku báť. No a tu Kamčo robí, OK, ježiš, sorry. A Kamčo, jak sa ti darí? Celkom v pohode, už asi viem, ako to mám spraviť. No a baví ťa tento predmet? Áno, ale strašne moc, ty si najlepší učiteľ, Kapsík. No ľudia, ja vám to hovorím a
A keby ste chceli aj vy takýto prednačko, tak mi dajte like a odber. No, tak som zvedavý, čo sa im tu podarí. Ale dneska som bohužiaľ učiteľ iba na 24 hodín, keďže ten môj ochorel iba na dneska, no to nevadí. Každopádne toto ma fakt baví pozerať sa na nich ako peču, lebo úplne keby tu mám stať ja piecť, tak to vyzerá úplne zlé. Ale to nevadí, našťastie to nejsom ja. Kamčo už to podľa mňa bude mať za chvíľku, tak vypadám, tam otvára šuflíky. Vyzerá to celkom dobre. No ale za to na druhej strane chlebík tu má chleba. Pane Bože, ja mu nebudem radšej nič hovoriť, ale prečo tu má chleba? To je úplne divné. Dobrý si chlebík, fakt ti to ide. Držím ti palce. Dúfam, že teda ľudia ten chleba nebude dávať aj sem, lebo ak hej, tak okamžite ho nechám prepadnúť. No ale zatiaľ čo Kamčo, Pane Bože, ona si robí tiež chleba a nie, on tam má mlieko dokonca. No tak to ma bude zaujímať. Tak ja si idem teda sadnúť sem. No a keď to budú mať, tak dúfam, že sa ozvú. Úplne si myslím, že to Kamčo vyhral, lebo chlebík to mal proste chleba. Och. No vyzerá tak, že chlebík ide za mnou, tak možno už to má. Už to mám hotové, Kapsík. Kde ti to mám položiť? Vieš čo, chlebík, tak polož to na ten stredný stolík, na tento, čo máš pri sebe. A potom mi daj vedieť, teda ešte nedaj mi vedieť, vlastne opýtam sa Kamčo, ako si na tom? Ja to už mám hotové. OK, oh my god, to vyzerá extrémne dobre. No Kamčo, tak keď to máš hotové, tak to polož sem. Tak, normálne to tam polož. To vyzerá extrémne pekne, ale nebudem mu to ešte hovoriť, aby nebol... Ježiš a chlebík, chlebík, čo si to urobil? Čo si slepý, však nevidíš? No to práve vidím, chlebík, ale prečo to je chleba? Veď ty si mal robiť koláč. Na to nezaujíma, už chcem ísť hrať domov Fortnite. Tu máš môj chleba, ďalej ma neotravuj. Ježiši Kriste, chlebík, ty si dneska nejaký čudný. No dobre, tak tu máš ten tvoj chleba, ktorý absolútne nie je zlý. A chod si sadnúť do triedy. Ešte máme 1 hodinu. No, čau. A Kamčo, ježiš, ty si tu aj cukor nehal, tak ja to zoberem. No Kamčo, čo je v tom koláči? Skús mi to popísať. No ja som tam dal najprv žito, ktoré som pridal cukor, vajcia a zalial to mliekom. No musím Kamil povedať, že ti to fakt podarilo. Už si niekedy pomáhal rodičom doma piec alebo niečo také? Už strašne veľakrát. No, aj to tak vypadá, veď tu máš aj sviečky. Pane Bože, no dobre, Kamčo, choď do triedy. No, oni idú do triedy a ja musím rozhodnúť, akú im dám známku. Môžete mi do komentárov napísať, čo by ste im dali vy. Ale ja si to ešte pochutnám koláč. Pane Bože. Ten bol strašne dobrý. Ježiš, to nemôžem Kamčovi ukázať, že som ho zjedol. No dobre. Tak môžete mi napísať, čo by ste im teda dali vy, lebo ja už mám asi rozhodnuté. Tak, pretože sú to sliepky, to je jedno, tak vítajte trieda znova. A rád by som vám oznámil známky. Kto chce počuť ako prvý? Ja chcem počuť ako prvý, nech už idem hrať domov Fortnite. To, že ti povieme známku, neznamená, že pôjdeš hrať hneď Fortnite, ešte máme 1 hodinu, už som ti hovoril. No a keď sa teda pýtal, tak ty máš 5 chlebík. Veď to je ako možné, veď som urobil chleba. No urobil si chleba, ale neurobil si tortu, takú ako urobil Kamčo. Pane Bože, ja neviem, ty si nejaký čudný. Je to strašne zvláštne, no to je jedno, prosím máš 5. Tak a teraz idem ešte Kamčo hodnotiť. Kamčo, čo si myslíš, že dostaneš? No jednotku, určite. No tak to ťa asi sklamem, pretože dostávaš 4. A to prečo? No to je úplne jednoduché, bol strašne hnusný. Ja som ho koštoval a bol fakt zlý. No je mi to ľúto, ale nezúfajte, ešte máme telesnú. Tak sa teda prezlečte, ja sa idem teda von prejsť a vy sa prezlečte a ideme na telesnú. Hej Kapsík. Čo sa deje? No, my nemáme úbor, my nemáme telesnú. A to je ako možné, veď, a Kamčo ty máš? Ja tiež nemám. Ježi, no tak to zatre si teraz dáte 3 kolečka okolo školy. Šup, rýchlo. No nech vás už nevidím, šup.
Pane bože, oni sú úplne zvláštni. Reálne Kamčo je taký poctivý študent, on má vždycky všetko. Okej, tak 3 kolečka, toto máte prvé. Kde je Kamčo? WTF, to je nejaké čudné. A on nebeží. Ty si myslíš, že sa mi schováš? No bež, šup, nech ťa nevidím. A chlebík, ja som poctivý, chlebík už beží posledné. A Kamčo poradne všetky. Nebudeš vynechávať nič. Pane bože, už som ich nevidel dlho byť dvoja, oni sú tu proste schovaní. Vy ste strašne čudní, čo chcete? Už som ti hovoril, Kapsi, že chcem hrať Fortnite. No dobré, a čo ty, Kamčo, prečo sa schovávaš? Ale ja chcem hrať tiež Fortnite. Ježi, no tak poďte za mnou. Ježiš, ja ich nemôžem pustiť domov, mňa môj učiteľ zabije. No dobre teda. Tak to urobíme takto. Ja vás pustím domov a vy to nikomu nemôžete povedať, je to jasné? Kamčo, musíš mi to odsúhlasiť, aby som ťa pustil. Áno, súhlasím. No tak utekaj domov. A čo ty, chlebík, odsúhlasíš mi to? Ja ti to odsúhlasím vždycky. OK, Ježiš, ten ani nepozdravil. No ľudia, tak dneska už je teda koniec, tak moja kariéra učiteľa sa skončila. Som hneď porušil pravidla, že som ich proste pustil a vymyslel som si vlastný predmet a to bolo pečenie koláčov. No to je jedno. Tak dajte ten odber.